Dámy a páni, čo ak vám poviem, že v Brawl Stars sa nikdy neposúva dopredu? Že každý zápas, ktorý hráš, sa už stal? A že brawlery sú uväznení v čase? Na to sa dneska pozrieme, takže poďme na to. Zamysli sa nad tým. Brawlery bojujú stále dookola. Tie isté mapy, tie isté mody. Nikto nestarne a nikto neodíde. Každý zápas vyzerá ako nový, ale v skutočnosti je to len reset. Ako keby bol celý svet uväznený v nejakej časovej slučke, z ktorej sa nedá ísť von. A teraz to najzaujímavejšie. Star Park. Na povrchu zábavný park, ale v skutočnosti niečo oveľa temnejšie. Existujú teórie, že ide o experiment. Brawlery sú testované subjekty a každý zápas je len ďalší pokus. Po každom boji rovná sa reset a spomienky z všetky na dobro zmiznú. Ak sú teda uväznení, prečo si to nevšimli? Pretože nemôžu. Ich realita je kontrolovaná, ich myslenie je obmedzené. Pre nich je boj normálny, ale občas sa objavia zvláštne momenty. Glitche, divné hlášky, ako keby niečo nefungovalo správne, alebo niečo také. Ale čo ak sa to zmení? Čo ak si jeden brawler uvedomí pravdu, že všetko sa opakuje, že nemá kontrolu? To by mohlo zničiť celý systém v Brawl Stars a Star Parku. A možno už sa to možno aj deje. Takže na budúce, keď zapneš Brawl Stars, spomeň si, možno to nie je len hra. Možno sleduješ niekoho, kto sa teraz snaží uniknúť.